Možno potom, ako som si tento duel pozrel, by som povedal, že ju dokonca nenávidím. Takže nečakal by som, že budem nútený sledovať 90 minút Leiktine kvíkanie a zavíjanie. Ja sa toho nemusím bať, že akože toto už sa nestalo. Boli pokusy aj tvojho kamaráta Janka Pastušeka, ktorý mi sledoval do DMs. OK, Janko, to by som nečakal od teba. Ja si ale myslím, Leikta, že Janko Pastušek nemá záujem o teba vkladať jeho pohlavný úd. Myslím si skôr, že išlo o nejaké trolovanie alebo nejakú srandu, možno sedeli s Miňom, ale ešte s nejakými ďalšími chalanmi a mali z toho akože srandu, že napíšem tejto, ale pochybujem, že by ho vôbec napadlo, že idem ju skúsiť zbaliť, pretože keď sa pozrieme na tvojho aktuálneho priateľa a potom na Janka Pastušeka, ktorý vyzerá ako normálny človek a na druhej strane je tvoj priateľ, ktorý vyzerá ako vyzerá, tak jednak musí byť Jankovi Pastušekovi absolútne nad slnko jasné, že nie je tvoj typ, že ty nemáš záujem o normálne. A za druhé, nie som si istý, či by mal záujem čokoľvek užívať po hentej osobe, s ktorou aktuálne mávaš pohlavný styk. Lebo ja by som nemal. Mne by sa to asi hnusilo čokoľvek akože prebrať. Ani nie, že hnusilo, ale cítil by som sa taký, že práve od tohto človeka si preberám jeho staré oblečenie. Že takto som klesol. Že toto je človek, ktorý mi dá niečo, čo už nepotrebuje. Vieš, čo myslím? Takže myslím si, že Janko Pastušek si skôr robil srandu. Všetky videá nájdeš na fiki.sk.